Ty bo, ty moc přítele. A piču, ale vážně. No piču ti. No piči, kde má piči, ale já ho musím si vidět. Ale ty. Tak daj do piče ten notebook, kurva, daj se na koleráku. Do piče vyšel si oko, ty bol peťák jeden. Hlada by si piko, ty toko cenoval na skôl, čo ješka si nerúvni. Kúkriš to. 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 Igor, čo hľadaš? Víš kam jeden. Jeden, kedy prvko v roku 2008. Kedy som na posledný včera, kde sa rozkačilo? Koľko tak ti dám ja. Urob si niečo za to. Čo máš na stole? Tak ide, neboj sa nič. Neboj sa nič. Lebo správny Fetoš vyškábe aj spoza podlahy. Kde máš rúrku? Nemá občanky. Čo Feťacké? Čo? Čo na držali to, že budeš mať? Kúhal. Za 4 aj pol. Kurvy spotené. Tyko spotom mu otrasil. No. Keho kameru je ty kom? Kde je? Ukáž. Do piče. Odborná robota. Čistota pika. Daj si už, lebo ti to sfúknem. Nekameruj ma, ty koko. Dobre. Tykovský stres natočal. Tako to ceha utišilo. Utrval mi také! Utrval mi také! Utrval mi také! Look at it.